Facebooková skupina Poliaci teda. Poliak hľadá ukrajinskú manželku sa stala internetovým hitom. Ženy z Ukrajiny ešte nie sú skazené západoeurópskym blahobytom a emancipáciou. Hovorí Lukáš, či s, či ako v polštine Lukáš? Lukáš. Lukáš, osamelý muž z Varšavy. Komunita Poliakov hľadajúcich si ukrajinskú nevestu má už 4000 členov, možno teda aj viac, a znalosti o Ukrajinkách čerpajú z internetu. Tam sa dočítajú, že sú verné a pekné, na rozdiel od Poliek, ktoré sú vraj lenivé a rozmarné. Páni tu zverejňujú svoje foto s krátkym oznámením, napríklad mám firmu a byt vo Varšave. Alebo hľadám mladú Ukrajinku so zmyslom pre humor a pre cestovanie. Hlavne, aby nebola jedovatá. To nezistí skôr, kým neokočuje, rozumieš? Ja viem, prečo Poliaci radšej majú Ukrajinky ako Polky, pretože Polky veľa mňaukajú. Polky mňaukajú a to sa Poliakom nepáči, lebo oni hovoria i ten mňamňau, i ten mňamňau. Takže toto nie a okrem toho nemajú radi také papulnáte, ako si tam prečítala. Ja som myslela, že ako si ty Polka oblial. Pozrela sa na teba, ja som to videl. Ja viem. No neviem, či nemáš korene v Polsku, ale to nemajú radi papulnáte a ja viem, lebo náš sused na Orave si zobral ženu Polku z Jablonky a hovoril, na čo mi len bola taká Poľka vargata. V origináli tá webová stránka má názov Polák šuka žone Ukrajinke, Ukrajinka šuka menža Poláka. Len aby ste vedeli, že šukať po polsky je hľadať. Ale tá idea, tá predstava, že Ukrajinky sú iné, lepšie, vernejšie, keď sú krásne, to mi pripomína takú rozprávku pre dospelých. Ja by som vám ju v krátkosti zreprodukoval. Kde bolo, tam bolo. Bola raz jedna krajina, kde tráva bola zelenšia, voda bola mokrejšia a pekné ženy boli vernejšie. A tá krajina bola Ukrajina. Pekné. Ja som bol na tej stránke, sa priznám. Zaujímalo ma, že kto hľadá. Ty si dneska tak vedecký. Áno, ja som si tak, treba si to prejsť. A pozrel som tam a oni tam majú aj diskusiu a aj sa tak radia medzi sebou a tak som mi, prečo, ja rád im poradím, však so ženami mám bohaté skúsenosti. A jeden tam tak písal, že čo chlapi, že čo mám robiť, aby som ju rozosmial hneď na prvom rande. Tak som tak napísal, že pozerajúc na tvoju fotku, stačí, keď sa ukážeš. A myslím, že to, myslím, že to platilo pre väčšinu z dotyčných. Jasne. Mne toto prišlo také nepekné od tých poľských mužov, nie? To, tak, nie tak, ako ja súhlasím také dehonestovať vlastné ženy Poľky, ako no. Ja by som len toľko k tomu povedala, aby nedopadol aj Lukáš, či ak sa volá, aj ostatní títo poľskí muži, ako jeden Čech, ktorý si z dovolenky v Thajsku doviezol domov mladú Thajku. Samozrejme, že to skončilo tak, že ženu vyprášil preč, rozviedli sa a tak ďalej. Ale Thajka si zase doviezla z Thajska celú rodinu pekne, založila si taký masážny salón, ožobračila chlapíka Čecha na padrť, o všetko prišiel. A bolo to v takej relácii v jednej českej televízii, ktorá, a to môže menovať nebezpečné vzťahy, alebo tak sa to nejako menuje. Letecké katastrofy. Veľmi podobné. A tam tento chlapík o tomto rozprával, akože pozor na to, dávajte si chlapi pozor. A ten moderátor sa ho opýtal, že čo považuje za svoju najväčšiu chybu v tomto celom, čo urobil. A ten Čech povedal, neviem, miel sem jít na dovolenou asi do krku.